Historicky najväčší počet kapiel základných umeleckých škôl z celého Slovenska prejavilo záujem o súťaž Žarnovické pódium, ktorú už po tretí rok organizuje Základná umelecká škola v Žarnovici. Tento rok ročník sme mali rekordných 16 kapiel prihlásených. Najďalej dá sa povedať z Michalovic kapela, ale mali sme tu aj kapelu z Čiech, Novíči. Od rána až do neskorých poobednejších hodín súťažili kapely s dvomi pesničkami rozdelený do dvoch kategórií, do 15 a nad 15 rokov. Snažili sa zapôsobiť na porotu nielen po hudobnej stránke, ale aj po interpretačnej, produkčnej, ale aj výzorovej. Porotu tento rok tvorila hlasová pedagogička Andrea Kiršová, hudobník Robo Bošeľa a spevák a skladateľ Tomáš Buranovský. V prvej kategórii do 15 rokov súťažilo 9 kapiel. Tam sa najviac tento rok zadarilo domácej kapele Limetka, ktorá skončila na 3. mieste. Druhú priečku obsadila kapela Moja mama spieva lepšie ako tvoja zo Základnej umeleckej školy Nováky a na 1. mieste sa umiestnila kapela Alarms zo Základnej umeleckej školy Gbeli. V takomto zložení pôsobíme už 1 rok takto spolu a sme strašne radi, že sme mohli vyhrať takúto súťaž a veľmi to pre nás znamená, lebo sa nám snažili sme sa to proste nejako zahrať podľa nás a sme veľmi radi. Ani neviem, čo mám povedať, lebo to je ťažko, ale sme naozaj veľmi radi. Limietka sa umiestnila na z 9 kapiel na peknom 3. mieste. Zahrali veľmi dobre. Boli tam nejaké isté veci, to sme si povedali, že som ako spokojný, pripravujeme sa aj na ďalšiu súťaž. A potom som aj mali v staršej kategórii, kde sa tam boli vynikajúce kapely, boli ich 7 a sme mali kapelu Stratený bubeník a tá sa vlastne v prvé trojke neumiestnila. O to lepšie sa ale darilo iným. Na 3. stupienku skončila kapela Ereš Band zo Základnej umeleckej školy Nováky, druhú priečku obsadila skupina zo Základnej umeleckej školy v Prievidzi s názvom Viktory a víťazom druhej kategórie 3. ročníka Žarnovického pódia sa stala kapela Good Food zo Základnej umeleckej školy v Martine. Práve že som prekvapený, keďže som počul rôzne kapely, ktoré boli podľa môjho názoru veľmi kvalitné. A nečakal som toto víťazstvo, ale jasné, že som rád z tohto. A som nadšený, no? Že to takto vypalilo, ako to vypalilo. Súťaž základných umeleckých škôl, tak som si to vysvetlil tak, že no dobre, však prídu deti, ktoré trávia ten čas zmysluplným spôsobom a zahrajú nám nejaké pekné pesničky, ale ja sa musím priznať, že tá úroveň mi naozaj až vyrazila dých, lebo hovorí sa vo všeobecnosti, že na Slovensku nerastú nové talenty, či už v futbe, alebo v športe a tak ďalej. A ja som veľmi milo prekvapený a naozaj do Košic budem odchádzať s úžasným pocitom, že som tu videl naozaj veľmi veľa veľmi schopných ľudí a talentovaných ľudí a ja im veľmi prajem naozaj, aby sa čo najväčšia časť z nich presadila v tej hudbe, lebo som tu videl naozaj veľmi veľký potenciál a myslím si, že o pár z týchto detí ešte budeme počuť. Bol to teraz tretí ročník súťaže Žarnovické pódium a nás to zase tak nakoplo a chceli by sme určite aj takto ľudí už pozvať teraz na 4. ročník súťaže Žarnovické pódium.